Si pre mňa niekto veľmi vzácny. Pre teba napíšem aj 1000 básní. Si pre mňa rosa na lupienkoch rúží, iba po tebe moje srdce túži. Si pre mňa slnko či jasná hviezda. Ver, že sa mi to všetko len nezdá. Si pre mňa vzduch, bez ktorého nemôžem žiť. Tvojich krásnych očí sa neviem nabažiť. Si niekto, koho moje srdce potrebuje. Si tá, či ten, ktorá moje oči láskou zaslepuje. Si ako kométa letiaca dráhou, si vo mne ukrytou energiou vzácnou. Si nekonečná túžba vo mne skrytá. Si moja láska do srdca vrítá. Si mojou múzou v týchto básniach. Si mojím svetom plným nástrojom. Si niekto, koho potrebujem vždy pri sebe mať. Tak ma prosím ťa, nikdy neprestaň milovať. Ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás v tejto chvíli srdečne privítal na tohtoročnom gala programe pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Každý jeden rok. S výnimkou tých, kedy sme nemohli ísť kúpiť ani chlebík či maslo, ich pre vás všetkých, bez rozdielu, či ste z tej alebo onej mestskej časti, pripravuje už dlhé roky mesto Košice. Inak tomu nie je ani v tomto roku. Tak mi hneď na úvod, dámy a páni, dovolte medzi nami privítať vášho dnešného hlavného hostiteľa. Tým je primátor mesta Košice, pán Jaroslav Poláček. Spoločne s pánom primátorom medzi nami srdečne vítam pani viceprimátorku Luciu Burbálovú. Musím povedať, že dnes sme veľmi milo prekvapení a teší to všetkých organizátorov, pretože, a musím to naozaj povedať pravdivo a s úsmevom, takúto silnú zostavu starostovského zastúpenia sme na tomto programe hádam ešte ani nemali. Tak mi rovnako dovolte, aby som v tejto chvíli menom hostiteľa, primátora mesta, pána Jaroslava Poláčeka, medzi nami srdečne privítal. A teraz trošku poruším protokol. Najprv dám starostku mestskej časti Košice nad Jazerom, Lenku Kovačevičovú. A rovnako srdečne aj starostku mestskej časti Košice Juh, Annu Súkeníkovú. Dovolte mi medzi nami rovnako srdečne privítať aj starostov mestských častí Dargovských hrdinov, pána Dominika Babušíka. Pána starostu mestskej časti Košice Košická Nová Ves, pána Michala Krcha. A medzi nami je pán starosta mestskej časti Košice Krásna, Peter Tomko. Pán starosta mestskej časti Košice Peleš, Peter Kavuľa. Pán starosta mestskej časti Košice Šaca, Daniel Petrík. Starosta mestskej časti Košice Sever, pán František Tajnaj. A starosta mestskej časti Košice sídlisko KVP, Ladislav Lorenc. Pán starosta mestskej časti Košice sídlisko Ťahanovce, Miloš Ignát. Pán starosta mestskej časti Košice Staré mesto, Igor Pekrovčík. Pán starosta mestskej časti Košice Ťahanovce, pán Jan Ligut. Pán starosta mestskej časti Košice Vyšné Opátske, Viktor Mikluš. I pán starosta mestskej časti Košice Západ, Marcel Vrchota. Rovnako mi medzi nami dovolte menom primátora Jaroslava Poláčeka privítať aj niektorých prednostov jednotlivých mestských častí.
A rovnako za Radu seniorov medzi nami dovolte privítať predsedu správnej rady Rady seniorov mesta Košice, pána Antona Palovčíka. Rovnako želám pekný deň. A riaditeľa Rady seniorov mesta Košice, pána Jana Cabana. Rovnako pekný deň. Dovolte mi, dámy a páni, aby som teraz pekne poprosil o slávnostné otvorenie dnešného gala programu primátora mesta Košice, pána Jaroslava Poločeka. Aj keď vieme, že pán primátor už vyjde sám, rehabilitácie urobili svoje, tak s ničím sa nemá preháňať. Vyšlo to. Pán hovorca, nechoď ďaleko, lebo keď mi potom nevrátiš barle, budem tu musieť stať až do večera. A asi taký program si nepredstavujete, že tu budem ja do večera rozprávať. A umelci budú tam, čiže pán hovorca, nikam nechoď. Viete, začnem trochu inak. I vďaka tomu môjmu zraneniu som si uvedomil, že ak je človek chorý a má nejaký handicap, má len jedno jediné veľké želanie. A to je zdravie. A to vám všetkým želám. I takáto vec samozrejme človeku otvorí úplne oči, dimenzie. Pozerá sa na problémy ľudí trochu znižšia z toho vozíka, ako ste si mohli všimnúť takmer 2 mesiace. A vníma problémy a rozpráva o problémoch úplne inak. Za čo som aj rád, lebo niekedy je aj čas spomaliť a vtedy sa vám otvoria dimenzie. Moja babka mi vždy hovorila: Jarko, vieš, keď sa na mňa pozrieš, tak už neskriem svoj vek, neskriem to, čo už mám za sebou, ale ver, že duchom som stále maturantka, stredoškoláčka, tá dievčina, ktorá si rada užívala život. A verím, že aj vy takto presne rozmýšľate a vždy sa radi vraciate do pekných chvíľ a rozmýšľate zdravo, triezvo, živo. A to je to, čo na seniorskom veku je vždy to cenné. To, čo nosíme v hlave, to, čo máme sami pre seba a to, čo dokážeme rozdávať všetkým tým, ktorých máme. Pritom, ako mi babka rozprávala o tých stredoškolských časoch, prirodzene ja si vždy, čo to by to už bol povedal, poviem, čo to bolo na tej mojej strednej škole. A vždy sa potom vrátim k mojej maturitnej otázke. Pamätáte si svoje maturitné otázky mnohí? A ja som vytiahol tému, ktorá sa volala seniorská láska. No, s ktorou ma obľal pot. Veď 18-ročný chlapček, maturitná komisia, seniorská láska. Čo si ja počnem? Čo ja teraz urobím? A moja učiteľka, mimochodom učila aj môjho otca, strašné veci, mi hovorí, že Jarko, že takú peknú básničku, vieš, ktorú, však viem aj plno, aj málo, aj neviem, či teraz môžem. A vtedy mi to ťuklo. Keď dovolíte, ja som vám to už raz dávno hovoril, prezentoval. Skúsim teraz. Bolo to od Jana Smreka a spomente si teda na moju maturitnú otázku seniorská láska. Tá básnička sa volá Babička. Teda Jan Smrek, Babička. Si to pomôžem takto, lebo to, že sa mi trasie noha, to nie je tréma, hej? To nevládzem na nej stáť, takže potom veľký potlesk dostanem. Podaj mi jednu palicu, predsa len. Úcta k všetkým paliciam. Ktorí máte palice? Málo. No, priznajte sa, ja už sa vám vyťať nohy, ale už keď primátor môže chodiť s palicami, tak verím, že vždy si tak poviete, tak on môže, tak ja mám už na to vek, ja už môžem, nie? Keď si budete vyrozprávať. Čiže Jan Smek, Babička. V blesku strieborných svojich láskov Babička je opravdivou láskou.
Je štíhla, vysoká, dôstojná, usmievavá a pokojná. Má vnúčata. Je pyšná na to. A keď sa nad ne skláňa, farba ich vlasov kontrastuje spolu. Striebrom a zlatom. Keď som bol malý syn susedného dvora, často i ku mne dobrou, milou bola. I láskala ma koláčkom, pečeným na smotane. Však stratil som sa, i roky zutekali a ona dnes už nevoláva synáčkom, lež hovorí mi pane. Možno, tak sa to sluší, lež rád by som jej vyznal, že ostal som len dieťaťom vo svojej duši. A to je o tom, čo sa mi snažila moja babička povedať, že vždy je duchom mladá. Takže, ak dovolíte, Alice nám teda bude musieť odísť, nemôžem vás tu trápiť až do neskorého večera. Dovolte mi, aby som vám v tomto krásnom mesiaci, ktorý je o vás, pre vás, kedy si nielen máme pripomínať, pretože celý rok si máme pripomínať, celý rok máme nosiť kvety, celý rok si máme spomínať, že máme svoje babičky a svojich detkov, že máme tých, za ktorými môžeme prísť poradu, niekedy aj po niečo iné, keď dostaneme po hlave, keď zabudáme na vás. Ospravedlňujem sa za všetkých vašich vnúkov, synov, ktorí niekedy majú radšej svoju prácu ako čas na vás. Nech sa vám darí, nech hlavne to zdravie, nech je vašim priateľom a nech všetci tí, ktorí v kolobehu toho života, toho celého dňa, celého mesiaca, celého roka objektívne nemajú čas, aby si ten čas našli, aby ste boli v kruhu rodiny, boli v kruhu priateľov, aby ste naozaj mali krásnu chvíľu, krásny čas, aby ste sa mohli vždy oprieť o mesto, o svoju mestskú časť, o starostov, o radu starostov, aj pána Cabana. To je náš veľký potlesk, ja som ho zabudol. A nech sa vám darí, nech máte radosť zo všetkého, čo vás každý deň postihne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za slova primátorovi mesta Jaroslavovi Poláčekovým. No a pred samotným vyhlásením, slávnostným vyhlásením a odozdaním titulov Klubu roka 2023 mi dovolte na pódium pozvať námestničku primátora mesta Košice, dámy a páni, pani Lucia Gurbáľová. Viete, čo sa mi deje, keď mám dve palice? Vy to poznáte, tí, čo ich nosíte. Furt mi to padá. Nevie mi niekto z vás, prosím, poradiť, že keď niekam idem, kde to mám závesiť, čo mám s tým robiť, idem k lekárovi, padne to, idem na návštevu, padne to. Všetci majú so mňa nervy, že furt mi tie palice zavádzajú, všetci ich musia prekračľať. Poznáte to? Mám pochopenie pre vás, ale som to pochopil, že to sa proste nedá. Pani námestnička, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené seniorky, vážení seniori, niekde na internete som čítala, že z istého prieskumu vyšlo, že jeseň je najobľúbenejším ročným obdobím. Celkom ma to zaujalo, tak som si na ten článok klikla, aby som sa dozvedela viac. A tie dôvody mi nakoniec prišli úplne logické. Jeseň je najkrajšia, najfarebnejšia, s ustaleným počasím a po bujarom lete, kedy sa od nás všetkých očakáva nejaká zvýšená aktivita, zvýšená energia, konečne prichádza obdobie s upokojením, s ukľudnením, s pokojnými posedeniami pri nejakom teplom čaji alebo káve. A tak som si povedala, že no v ktorom ročnom období by mal byť ten sviatok seniorov? No jedine, že presne na jeseň, lebo sa to hodí aj kvôli tomu, že to evokuje to prepojenie toho pokojného obdobia v živote. Tak ja vám k tomu sviatku oktobrovému chcem zaželať veľa pokojných dní, veľa zdravia, Božieho požehnania. Nech vás milujú vaše deti, nech vás zbožňujú vaše vnúčatá a nech si užívate veľa radostí v kruhu svojich najbližších, v kruhu svojich priateľov a aj v tomto spoločenstve tu dnes. Všetko najlepšie.
Ďakujem veľmi pekne. Pani Lucii Gurbálovej, vás si to ešte na chvíľočku, verím, že ešte vydržíte. Nechám v tom samozrejme dobrom slova zmysle pred nami, dámy a páni, pomenalisto prezradenie a odovzdávanie titulu Klubu roka 2023. A toto už je parketa Rady seniorov. Tak mi dovolte, aby som na pódium k nám pozval riaditeľa Rady seniorov mesta Košice, pána Jána Cabana. Pán riaditeľ, nech sa páči. Prosím. Vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, vážení hostia, vážení seniori. Ďakujeme za pozvanie na dnešné stretnutie konané v mesiaci október, ktorý je prednostne venovaný seniorom ako mesiac úcty k starším. Početná skupina seniorov nášho mesta, ktorá si našla svoju sebarealizáciu v kluboch, je reprezentovaná práve tu prítomnými seniormi zo 17 mestských častí. Ponuka aktivít riadených radovo seniorov je široká a umožňuje seniorom aktívne sa do týchto zapájať. Ponúkam pri tejto príležitosti prostredníctvom starostov ostatných mestských častí prihlásiť sa so svojimi seniormi do tejto pestrej ponuky podujatí. Nemusia hneď súťažiť v bowlingu alebo v petrangu. Nemusia spievať, nemusia tancovať, ale na začiatok len prísť, pozrieť si vystúpenia seniorov, spevákov a tanečníkov v prehľadke Seniorska hviezda, zúčastniť sa ako diváci zimných a letných olympiád, navštíviť Kultúrpark a v ňom čaj o 5, ale aj pavilón November, ktorý je celoročne využívaný seniormi. V kine Úsmev pre seniorov pravidelne každé 2 týždne premietajú filmy vyberané pre seniorov. Poznávame mestské časti a máme už za sebou návštevy mestskej časti Košice západom, mestskej časti Košice Ťahanovce. S početnými návštevami máme skoro 100 seniorov a radi by sme navštívili aj ostatných 5 mestských častí. Ďakujem obom starostom, ktorí nás celou prezentáciou svojich mestských častí sprevádzali. Organizujeme akadémie športovcov, oceňujeme seniorov veteránov. Zúčastňujeme sa podujatia ako je dnešné, ale aj novembrových posedení na pozvanie primátora mesta Košice pána Jaroslava Poláčeka. Toto ale aj prostredníctvom klubov ďaleko viacej ponúkame seniorom, ak si nájdu cestu medzi ostatných. Ďakujeme za podporu týchto aktivít aj finančnej dotácii, ktorú nám poslanci mestského zastupiteľstva schválili. Kontrolné oddelenie magistrátu nám oznámilo, že naša agenda a využívanie finančných prostriedkov je bezchybné a financie slúžia seniorom všetkých mestských častí. Vážené dámy, vážení páni, dnešné stretnutie je príležitosťou, aby sme kluby, ktoré boli v uplynulom období najaktívnejšie ocenili. Mohol by som čítať všetky kluby a zaslúžili by si to. Rada seniorov mesta Košice oceňuje titulom Klub seniorov mesta Košice pre rok 2023 Klub seniorov mestskej časti Košice Krásna, Denné centrum seniorov mestskej časti Košice nad jazerom, Občianske združenie seniorov mestskej časti Košice Západ. Ocenenie Klub roka 2023 je súčasne ocenením aj starostov týchto mestských častí. Tak ako som hovoril o kluboch, patrí ocenenie aj ostatných starostov mestských častí, je predovšetkým výsledkom spoločného úsilia a podporu, ktorú venujete s vašim seniorom, a ja vám tlmočím ich poďakovanie. Ocenenie starosta roka 2023 mesta Košice na návrh klubov seniorov prevezmu starostovia pri najbližších podujatiach klubu medzi seniormi o svojej mestskej časti, ktorého sa zúčastnia. Prosím teraz predsedov menovaných klubov pána Paľovčíka, pána Hudeca a pána Pivovarníka, aby prišli prevziať ocenenie.
poprosím, chvíľočku vyčkajte a veľký potlesk pre tie ocenené body. 19 ďalších klubov, ktoré fungujú a pracujú v 19 mestských častiach a Statošice. Blahoželáme ocenení klubom, ďakujem za pozornosť, blahoželám našim seniorom pri príležitosti mesiaca úcty starším a prajem príjemný zážitok z dnešného popoludnia. Ak dovolíte, aby som sa ešte pánovi Cabanovi chcel takto osobne poďakovať. Všetci vieme, a nikto asi o tom nebude pochybovať, že bez jeho aktivity, bez toho, aby on priložil ruku k dielu, bez toho, aby bol pri tých všetkých nápadoch, by mnohé aktivity neboli. A teda pán Caban, kde vás nájdem? Veľká úcta a veľký potlesk. Samozrejme, moje poďakovanie nepatrí len jemu, ale aj všetkým starostom, pretože starostovia sú tí, ktorí sú mnohokrát pri tom vašom boku, takisto mnohokrát na seba prevezmú tú úlohu zorganizovania rôznych pekných akcií, čiže v neposlednom rade treba poďakovať všetkým starostom, ktorí sa o vás vzorne starajú. Ďakujem veľmi krásne primátorovi mesta, pani viceprimátorke i riaditeľovi Rady seniorov mesta Košice. Budeme veľmi radi, ak v našej spoločnosti budete s nami sledovať aj ďalšiu časť programu. Ešte raz veľký potlesk pre úvod nášho dnešného gala programu odštartovala veľmi šikovná Míška. To bolo to baletné tanečné vystúpenie. Reprezentovala baletné majstrovstvo tanečného štúdia Adriány Vrbovej. To ďalšie majstrovstvo bude reprezentovať tú istú školu. A mne teraz veľmi jednoducho, krátko a stručne dovolte predstaviť hlavného hostia dnešného popoludnia. Hlavného hostia, aby sme boli trošku takí moderní, a teda veľakrát, aj vy, keď prídu k vám vnúčenci alebo vaše deti, tak hovoria aj taký výraz, tak poďme predstaviť
headlinera dnešného podujatia. Je to človek, ktorému veľmi dobre narastla pusa. Ak mu dobre narastla pusa a ešte s tou pusou vie tvoriť, rozprávať a spievať tak, aby urobil radosť ľuďom okolo, niekedy až za akúkoľvek cenu. Tak to je presne to, čo možno ten dnešný program potrebuje. Pochádza zo známej humoristickej kapely, ktorá však už v ostatnom čase nevystupuje v tom svojom pôvodnom originálnom zložení. Ale toto je človek, ktorý robil tú pečať tej kapely a ja verím, že ho dnes veľmi radi medzi nami privítame. Dámy a páni, spoločne s Balamuta bandom prichádza jeden z najznámejších hutoristov na svete, Vilo Kalman. Takže zostávame na svojich miestach, nikto neopúšťame priestor. Máme hlásené, že je tu bomba. Je tu bomba na ladách. Bomba ľudze. Bomba kapela. Bomba primátor. Takže, vážení a milí, ja by som len chcel, kým bude malá zvuková skúška, ja už mám mikrofón hore, čiže kľudne, nebojte sa, žiadna bomba tu nie je. Ja by som chcel, že by tu bola bomba nalaná do konca. Ja by som chcel, že by tu bola bomba nalaná do konca. Dovolte, že by som sa vám predstavil. Predstavím sa vám až potom. Teraz vám len poviem, že jak sa mi strašne ľúbi, že ste sa schovali. Vonka, si zoberte, vy ste tu tak sedíte, vonka zúri zdražovanie. A my tu tak sebe kľudne sedíme. Ináči, znáte čo, za všetky roky od revolúcii nezdraželo. Nákupné vozíky. Si zoberte, že oni sú furt po 50 centy. Ja už minule som mal, ja už neznám, čo s nima robiť, ja už len koleska berem. Ináči teraz, na začiatok ani som neplánoval, ale dáme jedno kúzlo. Má takto 50 centy, vám ukážem, jak si z 50 centov dá urobiť z 1 000 000 eur. Má takto, rýchlo, hľadajte. Má takto, no aj z predných šorov môžete. Nemá nikto? Keď nie, ja požičam. Ja sám nemám. Nie, som pripravený. Nie som pripravený. Nemá nikto 50 centov. Pani, hľadáte? Nemá to. 50 centov, čekajte, či áno. Áno, výborná je, len musíte zotrieť správny los. Nie, že ste taký ináč taký, že ste pohotoví a nie sme dohodnutí, jeden los je váš. Ale musíme sa dohodnúť, keď vyhráte. Ideme na poli, bo ja by som umal, že by takto druhý vyhral na môj los. Ináči, aj z publika, keď takto má 50 centí, má? Máte? No rýchlo dajte, že budete mať los. Nikto? Vy? Nie, dobre. No, nevyužili ste to. Čekajte, pani, máte? Ukážte. Bo to väčšinou 20-ky nošia? Áno, aj toto je správne. Hej. Dobre, čiže dáme teraz, no ešte sú veci, ktoré sú zadarmo. Zadarmo je jedna vec a to je humor. Sranda. A znáte čo? Lebo nepatrí pod slovenské zdravotníctvo. No a ďalšia vec, čo je zadarmo, sú utierky na benzínke. No a to len za to, že keď natankujete, že by ste sa mohli slizy plúcirať. No, takže dáme jednu, vážení páni, dámy, jednu pesničku, ktorá vznikla pred 34 rokami, 2 mesiace, 126 dní dneška. Pesničku, ktorú verím, že odštartujeme, poznali, mali by ste ju poznať a zašpívame si ju spolu. Dobre? A holky biežte dál! Ja-na-na-na, ja-na-na-na, ja-na-na-na-na-na, ja-na-na-na-na, ja-na-na-na-na-na-na-na-na. Rozpúšťajú ženám-družstva a rozpúšťajú statky. Každý chce ich, co nejoho nastávajú zmetky.
šumne šmíka kosa. Košenie je môj koníčok, jako šip i v noci. My gaďové tak robíme, jako te otroci. A traviečku premeníme na pachňace šenko. To vyženie našej kešoj plnučké vemenko. A Marička, že už vidí, jak už mličko líga. Lenže ešte marzne duši krávka z nožku virga. Zarana je najlepšejší, zarana je rosa. Vtedy mi pod travičkoj šumne šmíka kosa. Košenie je môj koníčok, jako šip i v noci. My gaďové tak robíme, jak to te otroci. A travička sebe zvykla nad automatom stac. Nedá sebe, predsa teraz na vemiačko šáhac. Každé ráno, každý večer navštevujem, či si ty to takéša milovaná priveze nás do bidy. Zarana je najlepšejší, zarana je rosa. Vtedy mi pod travičkoj šumne šmíka kosa. Košenie je môj koníčok, jako šip i v noci. My gaďové tak robíme, jak to te otroci. Ale krávka sebe zvykla len na moje ruky. Každé ráno, každý večer prežívam ja múky. No i mi nikto nehudolí, že je kráva glúpa. Keď z vodáku veviačočku puští iba chlopa. Zarana je najlepšejší, zarana je rosa. No a výborne, a poslednú slohu dáme takú, čo poznáte. Košenie je môj koníčok, jako šip i v noci. My gaďové tak robíme, jak to te otroci. Jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 la. Zarana je najlepšejší, zarana je rosa. Kedyže mi pod travičkoj šumne šmíka kosa. Košenie je môj koníčok, jako šip i v noci. My gaďové tak robíme, jako te otroci. Si videl? No, ináč toto na už vám išlo. Ešte, a neviem, či netrvalo ešte pokračovať. No nič, ale už keď ja som tu a dovolte, že by som sa vám predstavil, som bývalý člen kapely Drišľak. Neznám, či ma poznáte. Tak prišla korona, ja som dva roky absolútne nikde nehral. Si zoberte, ja som už aj povedal, že už aj hrať nebudem, však predsa som starý. No, ale ešte ma nevolajú na také posedenie, jak vy. Nie, ale ja som nechcel vôbec hrať a zrazu ma objavila v jedným nemenovaným obchodným reťazcu Lidl jedna babuľka. Znáte, čo je babuľka? Babuľka je babka o bakuľke. Tak určite 80 plus. Hej, a ona príde a zrazu: to si ty, hutorista Vilko Kalman nepali. Čuli ste, hutorista? Poznáme humoristov, zabavačov, bavičov, stand-upista som nikdy nechcel byť, ja som stand-upiec. Ne, na stojaka. Takže, a zrazu hutorista. No, samozrejme, ale ja som to prijal, akože budem predstaviteľ hutoristov, lebo, no, kto tu ešte hutorí okrem mne? Je tu hutoristi, či rečujete, či hladice? Hutorice, ne? Ha, a ja som váš šéf.
ďalší hovorca. Hej, aký ste znali, keď je hutoristov na Švece? Ja som v Prahe našiel hutoristu. Idem si ubytovať. Dám občiansky preukaz a hovorí, Vilko, ty si z Vechca? Hej, a ty Košičan. Si zoberte, hej, že on takoj vycahnul fľašku, ja tiež mám furt. Ja jomu, on mne, ja jomu. A nakoniec si me opýtal, a to tá pani, co tu tak dlhší stojí, to je manželka abo kto? Odriem, píš abo kto? Ale ináč vám poviem, oni v Prahe nemajú kľúče. Mi dal kartičku. Ja dnes nemám vlastné nožničky, kľúč z toho nikdy neurobím. Takže ja to ináči. Základné hutoristické slova sú holubky, mačanka, bandurky na kvašnu. Nemám pravdu, mám. Určite mám. A ešte ja som takisto tu s chlapcami, dovolte, že som predstavil aj kapelu, lebo my sme teraz najnepopulárnejšia kapela na Slovensku. Poznáme populárne kapely, rockové kapely, všelijakového druhu, ale nikto není zaradzený do nepopulárnych. My sme v prvných priečkách. Možno aj, neznám, keby bolo hlasovanie aj na prvom, ne? Takže ja vám predstavím na basu, bude vám dneska hrať Ondro Soták. Ty už si ju zložil? My máme novú basu, typ Palamuta a najlepší 12-storník. Nie. 12-storák. Nie. 12-struník. No. Na 12-strunovú gitaru Milan Martinov. Všetko neprezrádza. Nie, ale to sú fakt. My sme chodili spolu do školy, takže vy znáte, ne? Ja ináč som miloval školu. Neznám, či vy, jak sebe vy pamätáte, ale ja som chodil 5 roky do prvého ročníka, ani raz som neprepadnul. A tak, jak si utorí, že v škole som stal dobre raz v jedným kúce, raz v druhým, to som bol ja. Ináč určite by som tu nebol, keby som nemal celoživotný sen. Teraz pustite sa televízor a tam je. Každý by chcel byť šmecar. Ja som fakt chcel byť. Ja som dúmal, že šmecare fakt robia len útorok. Ale ja som, aj známky som na to mal. Moja mamka prišla dokonca z rodičovského tretieho rodičovského celá šťastná, nadšená od Vilku. Oni si pochválili pred celú triedu. Ja som si otočil, či na mne patrí. Mne? A odri, mami, co mne mohli pochváliť? Čím ďalej, lepší falšuješ podpisy. Ale jak je učiteľka povedala, že prepadám už z taktorých predmetov, toto, devčata, mamky, ja za to ľúbim vás, že vy znáte brániť svoje deti. Moja mamka takoj prišla k učiteľke autori, že a co má schovania? Jedničku. No, co ho učím? Ja má jedničku, co vy prepadá. Takže základku som celkom zmaknul. Dobre, ináči, keby... No, tak som už stále, ja som mal rád opakovania. Ja keď som nedostal povolávací rozkaz do dneška, som asi na základnej. Ale je to potom už jak som bol šmecar, už som videl, že to je utorok, streda, to pečko medzi tým. Ale nie, potom som sebe povedal, matúru sebe dokončím. Tak som mal, takže už som, jak som maturoval ten rok, to už mi chýbal len rok do matúry a ja už bol rok na vysokej. Ako, smejete sa, možno vám je to smiešné, ale do predposledných voľboch še titul kúpiť zdal. Ja všetko mám vybavené. Prídem na peršie skúšky, ja už mám vlastné vizitky. Veľké B.T. Vilko Kalman, projektant. Hej, tak ako B.T. je bez titulu, hej, a dneska každý zamýta cez projekt na obecnom úrade. My už sme projektanti, žiadne VPP, veľmi pomalí pracovníci. Ne, to určite len
No škoda, nedoštudoval som, lebo keby som ja doštudoval, nechcem ísť do politiky, ale určite, keď ja som bol inžinier, tak určite by som bojoval o ministra všetkých vecí. A hlavne, keby som ja bol minister, tak by som chcel byť minister financií. A perše, čo by som urobil, pán primátor, keby vám trebalo poradcu, perše, čo by som urobil, že zrušíme, nebudeme sa starať o štátny dlh. Už je tak veľký, najšie o sebe postará sám. Takže si predstavuje, že ja by som bol inžinier. Tak a kto zná, možno raz splním sen. Až raz budem inžinierom, hlavka študovaná, košuľočka a kravatľa na nej zaviazaná. Titul predku, titul zadku, pred menom za menom. Možno, že budem ľúbiť predcej všetkým ženom. Inžinier a inžinierka, to partia veľká. K inžinierovi pasuje už aj učiteľka. Jak študenta rozdumujem, že určite ráda. Na inžiniera počmúrka aj doktorka mladá. Len glupý môže povedať nepodstatný titul. V dnešných časoch kolo ňoho rýchly vlakšie minul. Inžinier o dačím svedčí, že máš vecej hlave. Kanceláreň, živé teplo a na stole káve. Inžinier a inžinierka, to partia veľká. K inžinierovi pasuje už aj učiteľka. Jak študenta rozdumujem, že určite ráda. Na inžiniera počmúrka aj doktorka mladá. Až raz budem inžinierom, hlavka študovaná, košuľočka a kravatľa na nej zaviazaná. Ďakáte, že sa vám to fakt páči. Neuľali vám nič na začiatku. Sami od seba. Áno, však ani nemajú, áno, však ani určite by vám nemali čo ľať. Lebo ja keď otvorím novinky a tam len americkí vedci zistili, že alkohol škodí. No, ináči, ruských vedcov mám radšej. Lebo ruskí vedci zistili, že alkohol prospieva. No ale nás, východňárov, celoživotných výskumníkov, nás si nikto nič nepýtal. Oni by mali otvoriť New York Times a tam by bolo: východňarskí vedci zistili, že alkohol prospieva, ale len tomu, kto ho predáva. A ja by som im mohol dodávať materiál, lebo tam by takoj, na druhý deň by takoj mohlo byť, že si zistili, že liter panenky pre dvoch východňárov je akurát, keď jeden z nich nepije. Východňarskí vedci zistili, že kto je abstinent. No, abstinent je človek, co má buď zlú pečeň, alebo plánu ženu. No a ja? No, tak ty si absolútny. Čo? No, lebo tebe to vyšlo v dvoch prípadoch. A nie, absolútny práve, nie, ospravedlňujem. Absolútny je za to, lebo on šľivky zbíra na lekvár. Ináči, ja som ináči rovno vám poviem, kvôli alkoholu som menil aj doktora. Ja prídem ku doktorovi, no, chodí, to moje publikum, však my všetky chodíme už každý rok na preventívku. Ja prídem za svojím doktorom a on mi povie: Vilku, ty keď budeš tak ďalej se popíjať, to ty sa nikda nevyličíš. A tým, pán doktor,
Ja som nevyliečiteľne chorý? Si zoberte, a jak som prišiel domov, tak som si robil nevyliečiteľne. A jak sa ženy správajú, budú nevyliečiteľne chorý. Hej, toto sa ja neznáce predstaviť. Ja som povedal, a druhú vec mi povedal, že mám vodu v kolene. Čo? Pán primátor, vy máte? Neboli vode. Ja nemyslím, že máte takisto. Nie, rozumiete moja. Ja takoj doktorovi som povedal, pán doktor, to nemôžete myslieť vážne. Ja, co celý život palenka pivo, tak to musí byť len voda z toho, že sebe ráno zuby umýva. Ináč neznám, jak by sa dostala do kolena voda. Takže to tie veci, ale... Ale keď sebe... Ja predstavím, že keď máte hrubú kartu a presvitnú igelitku z fľašku, každý obodiak vás vezme. Ja ešte len prišiel do Čemerného na stredisko a takoj me chopil perší doktor a hovorí, no, čítaj, poútor, jaký máš problém. Tak som mu povedal, že špalenku, toto, čo mi povedal môj doktor, a hovorí, Vilku, to neber ty všetko tak vážne. To nie, že prestaneš teraz. Ty práve, že keď ideš večer, tak sebe daj jednoho. To celkom iné spanie. Takže teraz chodím 6 až 8 raz spať a po obede sa 2 raz, 3 raz zdribnem. Ináč rovno vám ešte poviem, že jak mi povedal, že alkohol človeka dokáže preniesť až do detstva. Bo do minulosti poznáme, ne? Dám sa jednoho a som tam, že som bol včera. To je minulosť, ale do detstva. Vy sa ráno zobudíte, nič nepamätáte a každý z vás má plno humorných videí, všelijakých krásnych fotkoch. To ani sa nezdáte predstaviť, len ešte pozor, môj kamarát do detstva dostal až tak, co sa zobudil neprebalený. Takže toto je už potom vyššie štádium, ale ja len jednu vec ešte keď tak, že ideme my na také posedenie, tak strašne všetko je dobre, len dovtedy treba dačo treba, ale nie až teda, že by ste mali japonské raňajky. Japonské raňajky sú, že sushi. A toto ja už nie. Sushi nie, lebo teraz, keby náhodou takoho zajtra, alebo keď bude mať japonské raňajky, tak si spomente na mňa, ja vám dám návod, co treba robiť. Takže predstavme si, máme sushi raňajky japonské, nestávame z postele. Ucírak mokrý, potom ide až suchý a docahujeme, kým z neho nevycykla. Ejoj, čom tak hlava boli a furt na druhé ráno. Asi za to, lebo je u tej hlavke prázdno. Myšlenky sa skrývajú aj pred tomu samým. Ráno ší veľká nula a večer to ší hral prím. A keď se hlava bolí a je si strašne plánom, to pokračuj ďalej a takoj skoro ráno. Hoci chceš panuje, tak z rána popíjac, ale dobrý klinše len s klinom vypíja. A môj šogor hutorí, keď se hlava bolí, že vtedy tá coročne tá najne povolí. A často me hlava bolí a je to neperší raz. To, co máš vypiť naraz, tá rozdeľ na 3 raz. A keď se hlava bolí a je si strašne plánom, tak pokračuj ďalej a takoj skoro ráno. Hoci chceš panuje, tak z rána popíjať, ale dobrý klinže len s klinom vypíja. Toto pravda nebude.
tabletky z lekárni, bolestok a suchotok, preležím deň v spálni. A keď se hlava bolí a je si strašne plánom, tak pokračuj ďalej a tak choď skoro ráno. Hoci chceš panuje, tak z rána popíjac, ale dobrý klin, že len s klinom vypíja. Joj, čo tak hlava boli a furt na druhé ráno, asi za to lebo je u tej hlavke prázdno. No, ale ja teraz, keď som tu, ja dosť bol alkohol. Dostal. A už išiel von, už. Nie sme ani na svadbe, ani na oslavu. Zostaň. Nie, ja ináč som strašne rád, že som po 3 rokoch stretávam s Košičanami. Vy si neznáte predstaviť, pán primátor, nemohol by som ja byť takisto, ako Košičan. Ale isto. Dohoda platí. Daj, ja by som, keď tak, a už budem spívať ako Košičan, už žiadna gačovina, dobre? Sem také tričko, I love you, Košice. I Košice sú napíše, pri šierdečku nosíše, I love you, Košice. Košice sú napíše, pri šierdečku nosíše, I love you, Košice. Krásne tričko s nápisom, nechcem behať nervisom, keď je cudzím jazykom, nosíme ho zo zvyku. Sem také tričko, I love you, Košice. Nápis ten nezabudni, nosíš hrdo na hrudi, I love you, Košice. Nápis ten nezabudni, nosíš hrdo na hrudi, I love you, Košice. Krásne tričko s nápisom, nechcem behať s nezmyslom, keď je v cudzím jazyku, nosíme ho zo zvyku. Sem také tričko. Keď mám tu, pán primátor, mi nepodpíšete, že jak čestný? Co? Nie na košelu go vrátim. Dobre, zostáva. No vlastne daj ďalej. Mám také tričko s podpisom primátor. Keď ja také tričko mám, to už dolu nedám, I love you, Košice. Keď ja také tričko mám, to už dolu nedám, I love you, Košice. Krásne tričko. Zostav, hej, poďom. Nechcem behať s nezmyslom, keď je cudzím jazykom, nosíme ho zo zvyku.
sme mohli dať film pre pamätníkov. No, určite by tu stal jeden človek, Ľubo Galis s husľami. Není tu medzi nami, ale určite by tu bol. Takže dáme jednu pesničku na playback. Len pre túto pesničku pôjde aj básnička. Čiže ja by som išiel po hostia z Českej ľudovodemokratickej... z Českej republiky, lebo my tu máme aj hostia. Hej, ináči, neznám, či to môžem povedať, ale je to odvaha povedať a ja to poviem, lebo som čítal, že Československo si vraj zas dáva dokopy. Len nebude sa to volať vraj Československo, ale Dnepr. Lebo Slováci sú na dne a Česi v prdeli. Čiže tak by to asi... Ja idem radšej po toho hostia. Stanica tichá, stanica pustá. Vlaky neodchádzajú, vlaky neprichádzajú, zrušené tráte už nezavádzajú. Dze mašinky, co myšlice? Predáme aj koľajnice. Sednostá stanice, ten nekouká jen na šiny. Sednostá stanice, ten umí prohnat mašiny. Sednostá stanice, obraz zvláštní je tvor, teď se klaní semafor. Každého zná, každého pozná, červený nos a čepice. To je sednostá stanice. Len za ten má těžký život, že všechny koleje, mašin víra je jak černo, celý od roleje. Konduktor ten štípe listky a holky do tváře, ten ve vlaku dělá vlastně jenom makaře. Pán revízor reviduje každýho haranta, koukat nebyt na čapadlo, černýho pasanta, opisíjal aktivity, generální inspektor, to všechno je přes, proti nám jen tvor. To znáš zpívá? Sednostá stanice, ten nekouká jen na šiny. Sednostá stanice, ten umí prohnat mašiny. Sednostá stanice, obraz zvláštní je tvor, kterým se klání semafor. Každého zná, každého pozná, červený nos a čepice. To je sednostá stanice. No, a prešli sme... Ja sa musím napiť. Nie, to voda. Ale musím kúšťať, nenevajte. Hviezdy nosia aj ručníky. Nie som sa rozbehal, vy si smejete, ale ja už tiež mám roky. Mara? Ja už tak isto ranný krem není Nivea, ale Voltaren. No, že ste si mysleli, že to také jednoduché. Ale my, vážení priatelia, my sme kvôli mám mali skúšku. A keď my sme mali skúšku, to znamená, že tu bude jedna celosvetová premiéra pesničky. Ja len za to sme ju dali, lebo
Kedy už ju dáme, keď nie tu v Košicoch? Je to, ináč rovno vám poviem. Vy tu Košičani máte deti, takové vám ostanú v Košicoch, v našom Bratislave. Tak, no, popatrím, má takto v Bratislave deti svoje? Kto? Co im tu kebulo malo? Je to to vážne? Bo mne 2 dievčatá neprišli. Koľko vy máte? Vy kedo máte? Pani, vy ste še hlasili kedo? Chlapec, dievče? Jedno je v Bratislave. Len jedno v Bratislave. Vy máte 2? Chlapec, dievče? No i moje 2 dievčatá. Ja vám dám číslo, to najšie spoja. No ty sú tam také samé. Ináč ja neznám, ale ja som v Bratislave už bol. Dokonca som vynášol aj... ja presne znám, jaký je najkrajší pohľad na Bratislavu. Znáte, jaký? V spätnom zrkadle. Ja som toto povedal... Ja som toto povedal svojmu, akože nastávajúci. Oni tak dlho chodia spolu, cože vydať, co nevychodzili. Ale rovno vám poviem, ja som povedal a on. A znáš, aký je najkrajší pohľad Bratislavčana na východ? Nie. V spätnom zrkadle. Opakovací somar. Ty si to nezažil. Ty musíš prísť na východ. Ja som ho už štvrtok zobral. Hej, že by nelapil zápchy piatok. Ja som ho zobral štvrtok na východ. Taký šťastný prišiel a vše mi páči. Prišiel s fľaškou. A ja ju hrdo položil autori. Toto tu je najlepšia 38-čka. Ja mu hovorím, ty tu tak 38 akurát horúčku môžeš mať, ne panenku, ešte dobrú. Takže, tak, no ale to nevadí, pošla jak perša, potom ďalšia. A jak nedeľu odchádzal, tak sa mi opýta, a to vy tu na východze vôbec sobotu nemáte? Takže, dneška som videl, aj že máte aj mobily tu. No, nechcem, seniori, nechcem vás uražiť, ale verím, že máte ponabíjane. Nie, kto má ešte nabitý a kto môže by mal aj dosť miesta? Má takto, bude kamerovať, bo ty len fotíš, nie? Ja by som chcel, video zaznam celosvetové. Tam še švici. Tam bereš? Či len sa švicíš pod nohy? Nie, tak ako... Ľudia, keď takto má, zoberte, bo ja určite budem chcieť záznam celosvetovej premiéry Pešničky. Ja vám aj poviem názov, budete si šmiať, to ešte len názov je šmišný. My gaďové sa nacišneme všade. Hej, kto mi škrtnul gaďové? Ja som si kázal, že Bratislavčania nebudú znať, že co to gaďové. Východňare. No, čo tu sú napísané? Východňare sú to. Východňare? No dobre. Aspoň kuzik ulehčiť, toto znaš. A vcišneme, doplnené. To tvoje písmo. Hej. My východňare še vcišneme, vdrilíme, štúrime, obcháme, votreme a tlačíme všade. Vyber. No nič. Celosvetová premiéra, môžeme meniť text. Hej. Od dneška še bude špívať tak, jak... Kto povie? Chcete, pán primátor, rozhodnúť, či náhodným výberom? Vidíte? Demokracia v Košicoch. Se môžete povedať, co chcete. Len zrobiť asi nie. Ale... Čiže idem... Vy máte kameru. Pani, vy teraz sa vyberte. My východňáreše vcišneme, vdrilíme, štúrime, obcháme, votreme, alebo vtlačíme všade. Jedno z tých slov. Štúrime. Vidíš, Jurko, ja mám pravdu. Ja som znal, že... Vidíš, i tak to bolo, že... Štúrime furt je lepšie. Nešiel som za chlopami, bo tam by bolo obcháme. Asi, ja som sebe typnul. Za to som nešiel za vami, pán primátor. Že by
No, čiže gaďové škrtnuté. Čo ste utrli? Štúrime. No a od dneska pesnička hotová. No, kameruje, kto kameruje? Pani, tu. Vážený televízny diváci. Vážení televízni diváci, nachádzame sa v Košicoch, v najkrajším meste na svete. A stázi ide celosvetová premiéra pesničky My, východňáre, štúrime sa všade. Príjemné počúvanie. A potom, ku koncu môžete spívať aj vy, hej? Sme to urobili jak Kandračovci, že pôjde hej, hej. Ale to až ku koncu. My východňáre štúrime sa všade. Za 5 minút nás matce všade radzi. My známe jak na vás, táto by bol tým fraz. No co by ste len robili bez nás? Furt prídeme tam, kde sa všetkým darí. A tam, kde sme zrazu plno v pohári. My známe jak na vás, táto by bol tým fraz. No co by ste len robili bez nás? My vležeme pod skúrku až... Čekaj, pani na mne. My vležeme pod skúrku až do hlavy. Sme tu... Nie, to nevie, ja sa zbydil. My vležeme pod skúrku až do hlavy. Sme tu, nemôžeš bez nás už nič spraviť. My známe jak na vás, táto by bol tým fraz. No co by ste len robili bez nás? Joj, zrazu vzadu čujeme náreky. Obsadzili všetké vysoké fleky. My známe jak na vás, táto by bol tým fraz. No co by ste len robili bez nás? Známe litácky operovať známe. Což ľúbime, to všetko vám dodáme. My známe jak na vás, hej, hej, to by bol tým fraz, hej, hej, co by ste len robili bez nás? Sme majstri sveta a priľahlých dedín. Dobrí sú všetci, šikovnosť vše dedín. My známe jak na vás, hej, hej, to by bol tým fraz, hej, hej, no co by ste len robili bez nás? Dali sme vám už svojho šercovcale. Nikto neostal na našim valáne. My známe jak na vás, hej, hej, to by bol tým fraz, hej, hej, no co by ste len robili bez nás? Od piatku do pondelku to sa stáva. Ostáva bez nás naša celá pláva. My známe jak na vás, hej, hej, to by bol tým fraz, hej, hej, no co by ste len robili bez nás? Od piatku do pondelku to sa stáva. Je šťastná bez nás celá Bratislava. My známe jak na vás, hej, hej, to by bol tým fraz, hej, hej, no co by ste len robili bez nás? Ideme, hej, hej, my známe jak na vás, hej, hej, to by bol tým fraz, hej, hej, no co by ste len robili bez nás? No, a teraz ešte vážení a milí, dáme na záver jednu pesničku, ktorá takisto je z tých nových. Ale to tu už mám napísanú, ale to len za to, že predsa mám vek. Ináči som zistil, znáte co, že kedy je človek starý. Hej? Lebo existuje taká pripovídka, že
Telo máš roky, na keľo roky še cítiš. Ale o IQ to neplatí. Hej, že nemusíš byť taký múdry, jak še cítiš. Takže ináči ja znám, že čo, ináči ja som strašne rád, lebo keď by prišla náhodou staroba, to tako i každý zistí. Lebo to už vďaka vás nepošila na rengen, u nás už len tak opatrí proti švetlu. Ináči, ja neznám, ale asi buď som staršia generácia, ale však tu sami mladí ľudia. Si zoberte, ja keď som mal dedo mal kala. Babka chustočku zacahnutú. Ja tu vôbec nevidím, nikto tu není Košice v okolie? Nie, zvechca, ani my už, ani na Valáloch. Ináči, keď tak, prižmúrte oči každý, abo kto chce, idem ku tej pani, čo kameruje. My v takých budeme kamaráci. Vy keď sa teraz zavrete oči, koho vidíte? Detka či babku? Nikoho. Starých rodičov nie? Zo starých? Tak koho by som mal? No tak na koho radšej spomínať? Ja na Zeda. Zedo me učil kuriť. Ináč, keď sa zoberete, Zedo nedostával tak peniaze, že na účet. Nie, baba mala v chustočke. Zedovi, keď zdala takoj pipka, autori chodce, naučím robiť krúžky. My sme robili krúžky, jak baba, jak spešneta priletela, autori, že co ho učíš kuriť? No ty čom by nemu? Však odučiť, že kuriť je jednoduché, ja som to už 100 raz dokázal. Takže toto, no koho vy vidíte? Deda. No, čím bol výnimočný váš dedo? Starý bol a ešte mi dceru bavil. Vážne? Košťanov. Čiže vy tiež tu nie ste Košičanka, ne? Vy ste jak repa, hej? No, môj dedo me učil aj rozprávky. Ja ináči určite mám na to z deda, lebo môj dedo, on mal krajšie rozprávky jak Dobšinský. Hej, si zoberte, že v tamtých rozprávkoch furt zvíťazilo dobro nad zlom. Hej, a v jeho rozprávkoch zlo nad zlom. Si zoberte, tak jak vy ste uterili, že učil a rozprávky. Si zoberte, môj dedo me učil, jak cahal dedo repu. A toto jedno sa do dneška pamätám. Keď uvidíš, že preleci čarná myš, za čarnú myšu čarná mačka, za čarnú mačku čarný pes, za čarným psom čarná vnúčka, dedo nevycáhnul repu, ale kábel vysokého napätia. Je to naša superstárka, dochodok na elektriku, u nej je pošta v Berlíku, cez klíčka len pokukuje, švedričok nám uštrikuje. Kto má vlastnú superstárku, tak tomu še darí. Skrátka je to zlatá babka, co všetkých očarí. Jej ináč idú hodzinky, mám radosť, že tu je. A tak všetkým superstárkam dneška podzekujem. Superstárka neohlára, dáva zúbky do pohára. Superstárka še nevazí, skrátka je ich plno všadzi. Ona za naše pomodlí, zmieri tých, co še nezhodli. Pomôže nám, kedy treba, namaže nám s maslom chleba. Kto má vlastnú superstárku, tak tomu še darí. Skrátka je to zlatá babka, z našických očarí. Jej ináč idú hodzinky, mám radosť, že tu je. A tak všetkým superstárkam dneška podzekujem. Superstárky mnoho ich je,
krásna žena. Superstarka ta še nevzdá, keď treba, tak skrociť zeda. Nepošedrí skoro vstáva, z mobilu už k nám leci správa. Ja mám svoju superstarku a mne še tak darí. Skrátka moja zlatá babka, co vždycky očarí. Jej nájdi do hodinky, mám radosť, že tu je. A tak všetkým superstarkám dneška podzekujem. Že díky, babi! Milovan a Balamuta Band. Ďakujeme! Vesel by som aj nižšiu, ale už by som sa nepostavil dnes. Nemám tu panenku. Veľký potres, Bilo Káman a Balamuta Band. Zabudol tašku. Ďakujeme veľmi pekne. Toto bola premiéra, takže ďakujeme aj za pozvanie. Ďakujeme aj pánovi primátorovi, všetkým vám, čo ste prišli. Môžem tak poďakovať. Aj pánovi konferenciérovi. Dovidenia. Tak môžeme. No, dobre, že si nás zastavil. Skoro som tam plakal, no ale... Tak dáme, na záver dáme daco vešele. Hej, jednu pesničku, ktorú určite takisto poznáte. Máš tak napichnutý si. Nemusíš ísť. Tu idem na začiatok, len tu. Ale však to poznáš aj ty, keď seš tak... Tu keď si dáš, tam môžeme povedať. Takže by som to neprespievať. Nie, vy takisto môžete spievať. Akurát, nebude na nej špívak, kto špíva falošne, alebo kto špívak, jak keď Trabant s Warburgom štartuje, že... Nie, hej, čiže dáme jednu na záver, bo toto určite poznáte. My sme ju ešte pred veľa rokami v kapele kúpili na vysokoškolskom internáte za palenku. No a tak sme ju aj dorobili potom. Takže jedna pesničočka na záver. Para
a páni, boli ste skvelé a úžasné publikum. Ono sa to hovorí veľmi dobre na záver každého jedného programu, ale nie vždy je to tak, nie vždy je to pravda. Chceme veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli, pánovi primátorovi, pani viceprimátorke. Opäť ďakujeme veľmi pekne za dôveru. Mám jednu takú prosbu, aby mesiac október nebol iba mesiacom úcty starším. Nech je to mesiac úcty každého ku každému a seniori nech nám idú príkladom. A našim vzácnym hosťom chcem veľmi pekne poďakovať, že tu s nami zostali až do záverečných minút. Vážime si to a vám všetkým prajeme, dámy a páni, ako mesto Košice, krásny a pekný zvyšok dnešného dňa. Dovidenia.